letí ako maják, tvári sa ako vodca svorky a my ho nasledujeme. Myslím, že dobrý vodca svorky. Ahojte priatelia. Máme ďalší vlog o zimnom karavaningu. Teraz sme zavítali do susednej krajiny, do Poľska, do Tatranskej Bialky. Počasie nie je azúrové, ako sme mali. Máme plusové teploty. Začiatok februára. Dúfajme, že lyžovačka bude OK. Sme v tradičnej zostave s priateľmi, s Mírkom a s Jankou. Dobré ránko. Vyspatý. Pripravený. Sami na parkovisku v noci. Výborne naladený. Mali sme svoj kľud. A tak ako štandardne, priatelia, niekto si dáva na raňajky čo? Kávu. A iný si dáva na raňajky čo? Kávu. Tatranský čaj. Tatranský čaj. Ale ja podávam kávu s rumom. Mirko toto ber ako rannú rozcvičku pred lyžovaním. Hej. Svaly trochu natiahnuť. Tu patať je to. Janka, ako rozcvička je pred lyžovaním. Ona cíti dobre. Tak sme zaparkovali na tzv. Jankulovský vrch. Ako sa cítiš pred prvou jazdou? Cítim sa fantasticky, budem jazdiť celý deň, mám lístok do 9. večer, takže o 9:45 večer sa stretneme v karavane. Babka ide. Mirko, prvé dojmy? Výborne. Ako v Šladmingu, len menej strmé a menej ľadové. Pre seniorov. Pre seniorov ideálne. Tak toto je centrum Bialky. Hej. Určite tam bude veľa ľudí na tom, ale uvidíme. Čerstvenie na vleku. Stará mama sa o nás stará. Deťom zapchávať ústa teda, lebo Aby bol chvíľu pokoj. raz bolo až tak, že Beatka, ponúkni sa. Ja neviem, vyber si čo chceš, aj viac kúskov. Ďakujem. Vyberte si. Ďakujem. Takže mapa strediska. Po obede to už budú bubny. No aj teraz je to dosť mäkké. Plus 5 stupňov. Ideme na prieskum. Vždy musí byť aj nejaká prieskumná trasa.
Áno, je to stredisko Rusínsky, len neviem, či sa dá prejsť. Stade z Kaňovky na Kotelnicu sa dostanete jedine touto kotvou malou. Áno. Čiže jedine touto kotvou sa dostaneme hore a už sme pri zjazdovke číslo 10. Čiže tu prejdeme krížom. Baní kopca. A dobrý kopček, nie? Ale tam lano ho ťaha. To by nevyšiel. Tak sme prišli do strediska Rusínsky. Večerné osvetlenie. Paráda. Teraz już wszystko wiem, bawiłem grubo się i w Ameryce. Gdzieś pod palmami raj, mówili jedź, bo tam podobno życie. To był przepiękny czas, życie tętniło w nas, pamiętasz miła? Lecz na ojczyźnie właśnie nam się przydarzyła. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja. Dobrý večer. Sme v jednom z najkrajších miest Poľskej republiky. Republiky Poľskej. Chcel som povedať Poľskej ľudovej republiky. To je tá história. Veľmi sa nám tu páči. Prejdeme to hore. A hľadáme Decathlon. Janka si kúpi neopren. Lebo prší. Sa na večerať. Ozaj prší. Choć na parkiecie tłum, tu dzisiaj oprócz nas nikogo nie ma. Cześć tu Sławomir, a w mych ramionach Magdalena. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem Typické ja. polské jedlo, hej? Typické polské jedlo. Šala dolce vita. Kačica. Kačka. Špagety, carbonara. Ragu. Dobrú chuť. Ako... Poranek jasny, świt, głowy leciutkie, bo to przecież góry. Na niebie słońce lśni, ty jesteś dzisiaj nim przeganiasz chmury. Buzi mi teraz daj, a potem więcej, gdy będziemy sami. Bo od wieczora, baby, znowu zaczynamy. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czasie twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, a spodna. Miłość, miłość w Zakopanem, polewamy się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość czasie twoje oczy, rozpędzona jak motocykl. Hej, wypijemy syćkie drinki, a spodna. Aż do Mirko, ako sme sa vyspali? Výborne. Včera som videl krásne Zakopané. Aj s takou nejakou cestou. Neviem, Števko povedal, ako sa to volá, som zabudol. No Krupovky. Krupovky? Áno. Krupovky sa to volalo. Potom sme boli v talianskej reštaurácii, kde sme si chceli dať typické poľské jedlo, ale tak sme skončili, teda stará mama mala kačku. A
Ale bola polská kačka. Polská kačka. No, tak Polská kačka. Vedľa predávali polské tielka, tam sme neboli. No a potom sme prišli a spali sme. A od rána čakáme, kedy bude pršať, ale chvála Bohu pršať nebude, lebo dneska to Števko zase tak zariadil, že pršať nebude. A tešíme sa na lyžovačku. dnešná prvá jazda. Úsmev. Na široko. Že toto je Kaniovka, ideme doprava úplne. Priatelia, je zmena kameramana, režisér ostáva ten istý a pôjdeme na to. Zjazdovka číslo 9 a naši priatelia takto čakajú v rade, priatelia, a takto budeme nastupovať. A už si sedíme, vyhrievaná sedačka, automatická závora. Vonku sa objavilo prvé slniečko. To je to počasie, ktoré objednal Števko. Takže sme na zjazdovke, svieti nám slniečko a práve sme vyrazili. Hovorí sa tomu The Rolling Stones, alebo valíci se kameny. My Slováci hovoríme Collins Moulins. Takže ideme na to. Keď sme boli mladší, menší, krajší, múdrejší a bohatší, tak sme si vymieniali my, deti, takéto hádanky. Takže prvá bude odpovedať Janka. Ako dostaneme žirafu do chladničky? Neviem. Otvoríme dvere, vložíme žirafu a zavreme dvere. Druhá otázka, Števko. Ako dostaneme slona do chladničky? Otvoríme dvere, vyberieme žirafu, vložíme slona a zavreme dvere. Tak. A Benka skúsi povedať, keď je zraz zvieratiek na veľkej čistinke a majú sa tam stretnúť všetky zvieratka, alebo idú realizovať demokratické voľby. Tak to neviem. Tak, ktoré zvieratko bude chýbať? Slon, lebo je v chladničke. Áno, chýba slon, lebo je v chladničke, presne tak.
Takže to sú tie hádanky a potom vrcholom všetkého je, ktoré zvieratko je najlepší gymnasta. Tak to je ťažká otázka. Takže najlepší gymnasta je jeleň, lebo výborne skáče na lane. Števko s Bejinkou, fantastická ski rodina a poďme za nimi. A vľavo. Pekne, pekne. A vpravo. Super. A učíme sa carving. A Janka kreslí oblúk, kreslí. Ináč, ak by ste nevedeli, tak to som ju naučil ja v minulom živote. Však je zaujímavé to karvovanie. No, a toto je ideálny svah na učenie. Ona robí oblúky do kopca a potom tak. No lebo tým spomalí trošku, vieš. Tu so v rade stoja rôzne príšery. Takže sme súčasťou karnevalu. Keby si jedla klobásu, si prvá. Záver lyžiarskeho kurzu. Záverečné hodnotenie. Milí priatelia, tak aby bolo jasno, pozrite sa dookola. Toto tu všetko, tam počnúc Tatrami, cez nejaké kopčeky tu, až vzadu po tú Babiu horu, ktorú tam vidíte, to sme prosím za štvrtok, piatok všetko zlyžovali. Je pravda, že sa cítime unavení, ale zase strávili sme večer v Zakopanom, kde bolo veľmi, veľmi pekne a potom tí, ktorí nám doteraz nezávideli, môžu závidieť, lebo skúste hádať, aké ubytovanie sme asi mali.
Myslím si, pre karavanistov Poľsko je krajina zaslúbená. Naozaj som sa presvedčil, že prakticky, hoci kde môžete zastať, prakticky, hoci kde vás vítajú a prakticky odnikiaľ vás nevyhodia a nechcú od vás čo? Peníze, penízky, euráče a podobne. Takže ďakujem veľmi pekne, ďakujem priateľom, Beinke, Števkovi, Janke a tak ako minule tešíme sa zase niekde na budúce.